aktuálne témy. Zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Som zvolal po nevedené zastupiteľstvo práve preto, aby sme čím skôr, ako bude možné, schválili túto dohodu o rovnaní z dôvodu dokončenia kotolne ASL, ako aj potom presunu horeznej kotolne do Kina Hviezda. Hovoríme len o to, že treba dotiahnuť niektoré merače a dokončiť nejaké konkrétne práce, ktoré už nie sú nejaké dramatické, na to, aby sme mohli využiť túto úplne novú kotolňu, ktorá v podstate veľmi radikálnym spôsobom až po 60% zníži vykurovacie náklady na súčasný areál MASL. Zároveň je nutné povedať, že v tomto areáli sa nachádza ďalšia tzv. Kontajnerová kotolňa, ktorá sa dá bez akýchkoľvek problémov zobrať, presunúť a montovať do Kina Hviezda a len na teple pri tejto presunie tejto kotolne pri vykurovaní kne tepla ušetríme približne 50% energii na teplo. Pokiaľ by neprerobíme rozvody, pokiaľ by nedáme termoventily, tak nezískame možno tých 10%. Možno 10%. Napríklad. Stojí nám to za to. Tu povedzte mi, pán primátor, alebo pán minister, že tu je to stať 1500 eur za vás. Dobre, garantujeme. Do 1500 eur sa zmestíme zo všetkým. Dobre, ďakujem. Trenčianske hradné divadlo nám pod taktovkou mladého režiséra Matúša Bachinca predvedlo divadelné predstavenie Baltazar Banán, určené najmä pre najmenších. Divadelná hra a knižka je o tom, o jednom banánovi, ktorému sa nechcelo opustiť rodný dom, tak bol tak trošku nakopnutý a vydal sa do sveta a bol vlastne poslaný na takú životnú cestu, na takú púť, aby objavil sám seba, aj to, aký svet je krásny, stretol včielku, do ktorej sa zamiloval, potom mravca Joža, s ktorým sa skamarátil, a pavúka Zdena, v ktorom našiel takého učiteľa. Fúj, mám tu hlavu. Prepáčte, že som teda taký strašil. Ani nič nedáš nič robiť, no. Ani mňa nebaví túto štýdu. Ani máš sa zvolať a prehávať, ale ja sa dále by služba je služba. Vždy musia byť v rozprávke fungovať nejaká bipolarita medzi postavami. Dobro a zlo, ale aj tá postava mravca Joža je... nemyslím si, že je zlá, je len možno taká odstrašujúca. Nemusíme vedieť lietať, stačí smelo vystrieť krídla, letieť môže malé dieťa, strikolo ptáv tak či škrydla. Trenčianska internetová televízia sa dnes prišla pozrieť na koncert Barry Tata Boys a Billy Warmana. A keďže vás máme radi, tak sa na to môžete pozrieť s nami. To sa mi veľmi páči, táto kombinácia s Billy Warmanom aj Tata Boys. Veľmi naša obľúbená šnúra, čo minul som sa to aj pozeral niekde na YouTube, že s pudingom pani Elvisovej s Osakom bolo abstinentúr, to bolo veľmi dobré. No a všetky tie šnúry boli akože super, lebo ja sme si ich užili hlavne po ľudskej stránke. Už
Po 8 krát sa stretli členovia klubu darcov Trenčianskej nadácie za účelom vyhodnotenia projektov mladých grantistov. A čo je gro toho večera? Predstavujú sa grantisti, to sú ľudia, ktorí požiadali v tom danom ročníku o finančný príspevok z klubu darcov. Pointa je v tom, že títo členovia klubu sú individuálni darcovia, ktorí každoročne prispievajú nejakou sumou. Tá suma sa dá do jedného balíka a keď sa rozhodnú, na koho chcú tie peniaze dať, tak ten projekt vlastne dostane podporu, zrealizujú ho v tom roku a o rok sa opäť stretnú. Tí, čo ten projekt zrealizovali, sa prídu predstaviť, pochváliť, čo sa im podarilo, čo nie, a takto sa to točí stále dokola. Podstatou tohto návrhu je zvýšenie základnej sazby dane pre osobné automobily, užitkové vozidlá, autobusy a vozidlá používané v rámci návesovej jazdnej súpravy. Základná sazba sa, alebo teda v priemere vzrastie touto úpravou o 6,2%. Verím tomu, že zimná údržba ciest v tomto období bude na lepšej úrovni i z pohľadu toho, že správa ciest dostala 11 nových posýpacích vozidiel. Detektívia si spravili svoju povinnosť, vypracovali nejaké koncepčné zámery, ale žiadna odozva. Myslím si, že by bolo na mieste aj tu od nás poslancov, aby sme tiež vyjadrili alebo dali nejakú spätnú väzbu týmto čelným predstaviteľom nemocníc, či tie zámery a to, čo tam navrhli, je správne, či tak majú postupovať alebo nie. Dámy a pánové, prosím pěkně, vítejme tedy zde při aktu odhalení exteriérové plastiky génia Štefana Poláka. V Bruseli majú čurajúceho chlapca, v Bratislave majú Čumila a my tu dnes otvoríme Štefanovho Čurila. Takže dúfam, že to zostane, nie, nikoho to neuráža, je to také jemné, mäkké, takže otvára sa socha Čurila, odhaluje sa socha Čurila, ktorá tu zostane už na veky vekov. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.